Rekonštrukcia najstaršieho námestia v Michalovciach pokračuje podľa plánu. Zatiaľ boli urobené prevažne demolačné práce. Michalovská nemocnica Svet zdravia má nové primárky na oddelení klinickej onkológie aj na urgentnom príjme. Štyria ukrajinskí maliari, ktorí našli útočisko na Zemplíne pred vojnou, vytvorili diela, ktorými sami bojujú proti konfliktu. Kostolné námestie je situované v historicky najvzácnejšom území mesta Michalovce. V jeho blízkosti je kaštieľ Stárajovcov, gotický rímskokatolícky chrám Narodenia Panny Márie a historický park Kerta. Rekonštrukcia námestia začala v polovici júna. Projekt Michalovce, kostolné námestie prvá etapa, rešpektuje historický charakter územia z minulých storočí. Začlenenie do okolia aj potrebu vykonania vodozádržných opatrení a zlepšenie kvality života mestského prostredia. Aktuálne sa pozeráte na búracie práce. V priebehu 3 týždňov bolo odstránené existujúce oplotenie, včítanie základov, zdemontovali sa stožiare verejného osvetlenia, bol odstránený asfaltový kryt, podkladový betón a štrkové podložie chodníkov, nástupišťa a vozovky. Realizuje sa kanalizačná prípojka a vodovodná prípojka pre verejné WC. Celková plocha rekonštruovaného územia je takmer 9000 m štvorcových. Investor mesto Michalovce chce vrátiť územiu jeho historický význam. Rekonštrukcia zahŕňa vybudovanie spevnených plôch pre zhromažďovanie občanov, vytvorenie bezbariérového priestranstva, zatraktívnenie prostredia prvkami drobnej architektúry, zeleňou, detským ihriskom. Súčasťou námestia bude nová cyklotrasa. Pribudne nové verejné osvetlenie aj kamerový systém. Projekt má verejnoprospešný charakter, infraštruktúra nebude komerčne využívaná a bude prístupná širokej verejnosti bez obmedzení. Nemocnica novej generácie siete Svet zdravia v Michalovciach zamestnáva aj novú generáciu skúsených lekárov a zdravotníkov. Prednedávnom boli vymenované 2 nové primárky. Oddelenie klinickej onkológie vedie od 1. júna primárka doktorka Lenka Rušinová. V odbore má 8-ročné skúsenosti. Pracovala na radioterapeutickej a onkologickej klinike Fakultnej nemocnice Kráľovské Vinohrady Praha, kde získala atestáciu v odbore klinická onkológia. Pôsobila ako odborná asistentka na Lekárskej fakulte Univerzity Karlovej, kde sa podieľala na výučbe českých aj zahraničných študentov medicíny. Primárka Rušinová absolvovala niekoľko stáží v európskych onkologických centrách. Ponuku pracovať vo Švajčiarsku vymenila za návrat na Slovensko. Novú profesijnú výzvu sa rozhodla prijať, aby svoje vedomosti, skúsenosti a prax uplatnila vo svojom odbore a urobila všetko pre pomoc a záchranu onkologických pacientov. Na Slovensko som sa vrátila po 14 rokoch života v zahraničí. Chcela som sa už vrátiť domov, znovu sa vrátiť k svojmu materinskému jazyku. Mala som veľmi dobré referencie na nový koncept Michalovskej nemocnice. Vedela som, že tu pracujú slovenské lekárske špičky. Doktorka Rušinová s odstupom času vidí rozdiely v českom a slovenskom zdravotníctve. V slovenskom zdravotníctve je podstatne väčšia byrokracia a bohužiaľ oveľa nižšia dostupnosť a úhrada nových protinádorových liekov v porovnaní s Českou republikou. Klinická onkológia je odbor, ktorý sa zaoberá liečbou zhubných nádorových ochorení. V posledných rokoch dochádza k obrovskému nárastu nových liečebných možností. Nie je to už len o chemoterapii. K dispozícii je cielená protinádorová liečba a imunoterapia. Trendom onkológie je podávanie onkologickej liečby ambulantne. Podarilo sa nám rozšíriť a zrekonštruovať priestory pre podávanie ambulantnej chemoterapie. Skrátili sme čakacie doby na podávanie liečby a snažíme sa aplikovať poznatky získané v zahraničí pre liečbu pacientov aj v našom regióne. Primárka Lenka Rušinová s podporou vedenia nemocnice, doktorom Radovanom Barilom a celým kolektívom onkologického centra plánuje ďalej budovať špičkové a moderné pracovisko. V pláne majú zamerať sa aj na vzdelávanie mladých lekárov v rámci špecializačnej prípravy. Dôležitý z jej strany je apel na občanov, aby chodili na preventívne prehliadky a vyšetrenia, ktoré im môžu zachrániť život.
Aj na urgentnom príjme Michalovskej nemocnice Svet zdravia od januára pôsobí nová primárka. Doktorka Monika Jurková vyštudovala Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Po škole v roku 2012 nastúpila do nemocnice Svet zdravia. Od začiatku pracovala na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny. V tomto odbore má aj atestáciu. Činnosť urgentného príjmu je v tom, aby jeho chod bol v priebehu dňa čo najplynulejší. Každý pacient, ktorý príde na urgentný príjem, je triážovaný v rámci manchesterského systému. Podľa neho na základe akútnych ťažkostí, ktoré sa u pacienta rozvinuli, je zaradený do kategórie od 1 do 5. Prvá kategória sú najzávažnejšie stavy a piata sú najmenej urgentné. Triáž vykonáva zdravotnícky pracovník špeciálne na to vyškolený. Má na to školenie, má na to certifikát. Jedná sa o zdravotníckého pracovníka, ktorý musí mať určité skúsenosti. To znamená, že on musí vedieť aj vyhodnotiť ten aktuálny stav pacienta. Následne po zatriažovaní, teda je pacient zaradený, zakategorizovaný do určitej kategórie. To znamená, že mu je pridelené v našom ponímaní nejaké číslo tej kategórie. Z pohľadu pacienta dostane určité farebné označenie, taký farebný náramok. A na základe toho, v akej kategórii sa pacient nachádza, je tam v podstate tá tolerovateľná doba, odkedy je pacient triažovaný, až po dobu toho vstupného ošetrenia lekárom. Urgentný príjem v Michalovskej nemocnici je urgentným príjmom prvého typu. Fungujú tu 4 ambulancie v priebehu dňa aj služby: chirurgická, traumatologická, internistická a neurologická. Lekár sa zdržiava v priestoroch urgentného príjmu počas dňa aj počas služby. Na každej je lekár z príslušného oddelenia, ktorý sa v priebehu dňa zdržiava v priestoroch urgentného príjmu, kde vybavuje pacientov podľa ich ťažkostí. Urgentný príjem neznamená, že pacient je okamžite ošetrený hneď po príchode. Sú tu ošetrovaní pacienti, ktorí sú v urgentnom stave, teda je ohrozené zdravie a život pacienta. Preto niekedy aj tí pacienti môžu mať pocit, že prečo niekto, kto prišiel neskôr ako ja, je vybavený skôr ako ja, ale závisí to od závažnosti toho stavu, čiže my pridelíme pacientovi v podstate to prisluchajúce číslo, tú kategóriu závažnosti podľa triážneho systému. Primárka Jurková chce, aby urgent v jej ponímaní bol odrazom tímovej spolupráce, ktorá funguje, kde ale je priestor na zlepšenie. Chce, aby urgent klapal na maximum a plynulosť oddelenia bola čo najlepšia. Z takého medicínskeho hľadiska chcem do budúcna rozšíriť v podstate tú tzv. Bedside laboratórnu diagnostiku. Čiže niektoré také špecifické parametre, napríklad kardiošpecifické enzymy alebo niektoré zápalové parametre si vieme, je taká možnosť vyšetrovať ich priamo tu, nemusia ísť do laboratória. A tým pádom si vieme tých pacientov rýchlejšie manažovať a v prípade potreby rýchlejšie napríklad odoslať do nejakého špecializovaného pracoviska. Čiže to je to, čo by som chcela. A takisto spektrum určitých takých výkonov, ktoré vieme ešte realizovať tu v rámci urgentného príjmu, napríklad niektoré invazívne výkony, tak to by som ešte chcela do budúcna, aby sme to vedeli ešte posunúť ďalej. Koncert na nezvyčajnom mieste na jazdiarni Klokočina sa konal minulý týždeň neďaleko Šíravy. Zemplínsky rodák Peter Breiner, dlhodobo žijúci a tvoriaci v zahraničí, si zvolil na kontakt s publikom práve prostredie, ktoré už 4 roky slúži ako ranč. Peter Breiner prijal pozvanie rodiny Molčániovej, ktorá ranč prevádzkuje, aj v takejto nezvyčajnej umeleckej podobe, aby odohral skvelý letný koncert. Tento dirigent, klavirista, skladateľ, aranžér a publicista je jedným z najnahrávanejších hudobníkov sveta. Na konte má vyše 25 CD titulov, viac než 2 milióny predaných nosičov a stovky miliónov streamov. Breinerove skladby a aranžmány sú uvádzané na koncertoch po celom svete a vysielané sú v stovkách rádiových staníc. Humenský rodák je absolventom Košického konzervatória a Vysokej školy muzických umení v Bratislave, kde bol posledným žiakom Alexandra Mojzesa. Peter Breiner zahral Johanna Sebastiana Bacha aj Antonína Dvořáka. S výnimočnou diváckou odozvou sa
stretli aj Breinerove slovenské tance, kde zazneli známe ľudové skladby v jeho moderných aranžmánoch. Na koncerte v Klokočovskej jazdiarni ho na husliach sprevádzal aj všestranný hudobník, sólový huslista a dirigent George Hlavička. Spoločne zahrali Píseň lásky Jozefa Suka aj romantické kusy pre husle a klavír Antonína Dvořáka. Známy michalovský výtvarník a pedagóg Miroslav Capovčák hneď po vypuknutí vojny na Ukrajine prichýlil na svoju chatu v Rokitove štyroch Ukrajincov, ktorí tu načas našli svoj druhý domov, ale aj podmienky pre tvorbu. K týmto ľuďom som sa dostal tak, že dvoch som poznal. Poznal som Michala a Alinu a zase Tatianu a Natáliu som nepoznal. Ja som ani nevedel, že oni sú nejaké umelkyne. Ale keď prišli do nás, tak začali rozprávať, že oni ako sú umelkyne, tak som sa potešil, lebo som vedel, že budú mať čo robiť. Áno, že si vyplnia voľný čas. No a vlastne ten voľný čas si potom vyplňali tých 40 dní prácu. Čo my môžeme robiť? Iba maľovať, maľovať, pomáhať tak svojej krajine, pomáhať tak celému svetu. My sme tu tvorili, veľa sme toho vytvorili. Zatiaľ sme urobili dve výstavy. Chcem pozvať všetkých našich Ukrajincov, ktorí sú v Michalovciach a v blízkom regióne na našu výstavu, aby sa prišli pozrieť, ako my bojujeme na našom fronte umeleckom. My sa tu cítime ako doma. Nie sme na Slovensku po prvýkrát, ale až teraz sme tu počas tej veľkej biedy, ktorá u nás nastala. Sme šťastní, že sme pricestovali práve sem. Páči sa nám tu úplne všetko. Je tu ako doma aj príroda, aj že trochu vám rozumieme. Alina a Mikhailo zatiaľ ostávajú na Slovensku. Natália a Tatiana odišli preč, pretože Kyjov bol oslobodený. O Tatiane neviem nič, neozvala sa mi, Natália sa mi ozvala, dokonca jej dve práce boli vydražené v Anglicku. Reč je o Natálii Borisovej a Tatiane Iliahovej, ktoré 40 dní doplňali peticu aktívnych výtvarníkov. Počas toho obdobia im Miroslav Capovčák ukázal prírodné krásy aj tradičnú architektúru východného Slovenska. Aj tie sa stali inšpiráciou pre umelcov, ktorí spoločne vytvorili projekt Umením proti vojne. Najprv sa ním predstavili v Rokitove pri Humennom, teraz ho môžu vidieť aj Michalovčania. Chceme tieto obrazy ukazovať, čiže aby boli výstavy na Slovensku, v zahraničí, ale medzi tým chceme aj urobiť nejakú internetovú stránku, kde tie obrazy sa budú propagovať, aby ľudia ich videli, až potom raz vznikne nejaká aukcia a sa začnú predávať aukčne cez internet. My teraz pracujeme nad projektom? My teraz ešte pracujeme nad projektom, ešte trochu tu teda pobudneme. No a projekt má svoje pokračovanie, bude aj výstava vo Svidníku v Múzeu ukrajinskej národnej kultúry. Potom plánujeme ukázať ju v Poľsku a neskôr aj v ďalších európskych krajinách. Túžbou Aliny a jej kolegov výtvarníkov je prezentovať výstavu aj v slobodnom Kyjeve. Projekt Umením proti vojne zatiaľ financuje z vlastných zdrojov prevažne Miroslav Capovčák s prispením priateľov a známych. Michalovčania ho môžu okrem iného podporiť dobrovoľným vstupným. V galérii Zlatý bík je táto výstava sprístupnená do 12. augusta.
Peter a Lucia, dvaja Humenčania, ktorých okrem literárnych mien a miesta bydliska spája aj umenie, rozhodli sa svoju úplne prvú verejnú výstavu zrealizovať v Michalovciach. Mali sme takú ponuku a páčil sa nám ten priestor, lebo je taký výnimočný svojím spôsobom na východné Slovensko alebo tu na ten región. Peter Balok vyštudoval propagačnú grafiku na škole úžitkového výtvarníctva v Košiciach. Momentálne je študentom maľby na Zakarpatskej akadémii umenia v Užhorode. Netvorím nejak tak myšlienkovito, ale skôr dávam na tú intuíciu alebo nejakú takú inšpiráciu, by som povedal, že ma niečo proste osloví a potom to nejak rozvíjam. Tak mám tu nejaké svoje úplne ranné také dielka, také akože začiatky olejomaľby a vlastne niečo z nových prác a začal som trošku experimentovať aj so sochou a s nejakými takými plastikami. Okrem figurálnej tvorby tu mám nejaké krajiny, tie sú také už skôr, až by som povedal, že skoro klasické. Väčšinou sa jedná o laborec a nejaké také zakutia. Všetky sú olejomaľby, mám tu nejaké výnimky, čo sa týka akrylu, ale väčšinou sú to oleje. A vlastne používam tie ako keby staršie techniky k nejakým vytváraním, nejakým novým akože témam, hej, lebo vlastne toto je plastová figurina. A z ňou robím také rôzne kompozície a nejaké také ako, také nejaké nalady, alebo jak to nazvať. Niekto v tom vidí nejakú umelú inteligenciu, niekto v tom vidí seba. Lucia Pataráková študovala na strednom odbornom učilišti sklárskom v Poltári, odbor umelecko-remeselné spracovanie skla. Práci so sklom a vitráži sa venovala po škole, ale postupne prešla k maľbe, ktorej objavila možnosť sebarealizácie. Väčšinou maľujem ženy, možno je to aj niečo o tom, čo ja napríklad prežívam momentálne, hej, tak sa snažím dať do toho obrazu. Každý máme to svoje vo vnútri niečo, čo chceme dať von a ja to dávam formou tej tvorby. Umenie Lucii dáva priestor vyjadriť sa a podeliť o vlastné pocity. Rada objavuje nové možnosti a experimentuje. Maľujem akrylom, ale skúšala som aj, to sú také moje prvé pokusy, zalievať obrazy do živice. Takže vlastne je namaľovaný obraz akrylom, ale potom ho zalievam do živice. Musím si dať pozor, aby som to zmiešala dobre, lebo živica sa vie vypomstiť. Tam čakáte možno nejaké dni na to, aby sa vám ukázalo, že či sa vám to podarilo alebo nie. Hej. Takže vlastne tie prvé obrazy, aj ktoré som zalievala do živice, boli o tom, že som aj zaliala som obraz a som do rana bdela, a, že či sa mi to podarilo alebo nie. Výstava Petra a Lucie v Zemplínskom kultúrnom centre a hvezdárne sa nazýva Šír, šír. Má poukázať na potrebu šírenia či rozširovania samého seba, vlastného vnútra, pocitov, nových možností vyjadrovania. V galérii na Gorkého ulici si výstavu môžete pozrieť do 29. júla. Dve desiatky detí si prázdniny užívali v letnom kreatívnom tábore na Zemplínskej Šírave, ktorý pripravil ateliér ABC Creative Art. Tábor sa nám veľmi vydaril a deti boli veľmi, veľmi šikovné, takže ich veľmi chválim, boli veľmi trpezlivé, kreatívne. Deti vytvárali rôzne kreatívne výrobky rôznymi technikami. Vyrábali šperky zo živice, náramky s menom, šperkovnice, kvetináče, rámčeky na fotografie, tričko s nažehľovačkou. Maľovali na plátno a nápaditý boli aj pri vytváraní bavlnenej šatky. Vzali sme si šablony a vymaľovali sme farbami na textil, aká šablona sa nám páčila. Potom sme si vzali lepidlo a šablónu motýľa. Keď by sme maľovali akrylovými farbami na plátno, najprv som si vybrala, čo budem maľovať. Rozhodla som sa pre svojho psíčka Dolly. Najprv som si to načrtla s ceruskou a potom s farbami vymaľovala. Ako sa deti v kreatívnom tábore cítili? Podľa mňa bol tábor perfektný, chodím tu už 4 roky po sebe a je to skvelé. Veď mi sa mi páčilo, som tu už druhý rok a asi pôjdeme na budúci. Letný kreatívny tábor ukončili výstavou, ktorú si mohli pozrieť aj rodičia a širšia verejnosť. Zemplínske kultúrne centrum a hvezdáreň organizuje počas letných prázdnin 3 turnusy denného letného tábora zo Skáčik. Prvý sa uskutočnil v Zemplínskom kultúrnom centre na Gorkého ulici. Zameraný bol na tvorivé a vzdelávacie aktivity. Deti sa napríklad stretli s hasičmi a policajtmi. Vždy sa snažíme, aby program bol veľmi pestrý,
a je samozrejme skladá sa z tých tvorivých aktivít, to znamená, že všetci si vytvárajú rôzne krásne veci, ktoré si môžu potom samozrejme zobrať domov, takže tvoríme s hlinou, tvoríme s plsťou, rôzne papierové výrobky a tak ďalej, maľujeme, krásne, naozaj krásne veci si deti potom odnášajú domov. Počas druhého turnusu v Michalovskej hvezdárni prebiehal denný astronomický tábor. Dôraz bol kladený na astronomické aktivity. Deti maľovali planéty, ozdobovali rakety, vyrábali pristávacie a vesmírne moduly, pozorovali slnko a iné vesmírne telesá. Deti sa tu zišli také, ktoré viac menej ešte na astronomickom tabore neboli, čiže až na nejakého jedného, ktorý bol minulý rok, tak všetko sú úplne nové deti. Teraz viac menej skladajú puzzle, také vesmírne puzzle, čiže o slnečnej sústave, sú tam hviezdy, planéty, potom také hry zamerané na rovnováhu. Popri tom sa deti s pomocou riaditeľky Domu Matice Slovenskej Karin Obšatníkovej učili zdobiť medovníky, domčeky, srdiečka, motýle, huby a iné motívy. Aj sme bavili hru, že musíme uhánuť, kto to je a musíme rýchlo povedať nejaké meno. Veľmi sa mi tu páči, lebo tu robíme veľa kreatívnych vecí. Teraz sme robili perníky, ozdobovali a teraz som práve robil hodinky na svoju ruku. Ja som chcela niečo vedieť o planéte, aj hviezdach, niečo o planetách ako Mars, Zem, Venúša. Mne sa najviac páčilo, že sme si vyrábali takéto hodinky. A mali sme si dať na nich čas a ja som dala 14. Posledný, tretí turnus zo skáčika bude prebiehať v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra na Gorkého ulici počas prvých 5 augustových dní. Pamätáte sa, ako sme v novembri minulého roku spustili predaj 0-eurovej bankovky venovanej 777. výročiu prvej písomnej zmienky o Michalovciach? Záujem o ňu bol veľký a zberatelia si ju prišli do nášho mesta kúpiť až z druhého konca Slovenska. Nepretieklo veľa vody laborcom a 0-eurová bankovka bude v Michalovciach v predaji opäť. Tento raz je príležitosťou na jej vydanie účasť najlepšieho michalovského športovca uplynulého obdobia bronzového olympionika. Odchovanec tunajšieho hokeja Pavol Regenda priniesol na Zemplín prvú historickú medailu zo zimných olympijských hier 2022. Bankovka vychádza v náklade 5000 kusov a predávať sa bude za 3 eurá. Predaj bude spustený v sobotu 23. júla o 9. hodine na zimnom štadióne v Michalovciach na Športovej ulici. Pozývame vás sledovať ďalšiu časť Špacírok po Varošu. Pripravujeme ich v spolupráci so Zemplínskym múzeom, kultúrnym zariadením Košického samosprávneho kraja, s Mestským kultúrnym strediskom a mestom Michalovce. Tentokrát historik Martin Molnár porozpráva zaujímavosti o grécko-katolíckom chráme, nachádzajúcom sa na Holého ulici. Samostatná grécko-katolícka farnosť v Michalovciach vznikla v roku 1781. Konkrétne tento barokovo-klasicistický grécko-katolícky chrám bol podľa plánov Tereziánskej stavebnej komory úplne dostavaný pravdepodobne v roku 1787. Viaceré zaujímavosti o chráme sa dozviete, ak si po športových správach pozriete aktuálne špacierky po Varošu. Kedykoľvek ich môžete vidieť aj na facebookovej stránke televízie Mistral. Pozrieme sa na prehľad podujatí pre voľné chvíle v Michalovciach a blízkom okolí. V rámci kultúrneho leta v Michalovciach pripravilo Mestské kultúrne stredisko koncerty. V piatok 15. júla o 19. sa na tribúne pred Mestským úradom rozozvučí rock aj ľudovky v interpretácii skupiny Salk. 3. augusta o 17. na rovnakom mieste zaznie punk pop v podaní formácie Daše a o 19. sa predstaví Pupkins. Na Street Night Meeting s Dominikou Mirgovou príďte na Šíravu 16. júla. Súčasťou jej koncertu sú viacerí interpreti a sprievodné podujatia.
Bohaté leto na amfiteátri na Šírave doplnia aj diabolské tóny. 22. júla ich zahrajú a zaspievajú Cigánsky diabli, Martina Šindlerová, Ľubo a David Virágovci a Daniela Šarkóziová. Bohaté leto pripravujú v Zemplínskom múzeu. Už 24. júla o 19. na koncerte zaznejú tóny hudby cisárskej Viedne. Ak si veríš a máš viac ako 15 rokov, prihlás sa do 24. júla na Miss Plavky 2022. Michalovský orgán si toto leto vypočujete už po 15. raz. 28. júla sa predstaví organistka Michaela Káčerková z Čiech a sopranistka Laura Nielsen z Kanady. Koncert začína o 19.45. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pripravila putovnú výstavu s názvom Aha, deti, čo to letí. Výstava do 29. júla ponúka informácie o živote Bociana Bieleho a formách jeho ochrany. Do 29. júla je v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického aj výstava obrazov Anny Maty. Výtvarníčka reflektuje svoje skúsenosti posledných rokov. Deň močarian pripravujú toto leto v posledný júlový deň, v nedeľu 31. V dopoludnejších hodinách bude svätá liturgia a o 15. bude pripravený bohatý program pre deti aj dospelých. Kreatívne detské letné tábory pripravuje mesto Michalovce. V priestoroch galérie Zlatý bík sa v 4 5-dňových turnusoch deti učia maľovať, pracovať s ovčím rúnom, vyrábať suveníry, komiksy a inštalácie. Tábory sú v júli aj v auguste. Letný tábor Kniholand bude ešte v augustovom termíne od 1. do 5. v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického. Dvojdňový letný festival na amfiteátri Lúč na Šírave počas 12. a 13. augusta prinesie okrem iného aj Tublatanku, Rhapsody of Fire, Destruction a iných. Trojdňový motozraz plánujú motorkári na Šírave v dňoch 18. až 21. augusta. V piatok 19. augusta sa na Zemplín vráti hudobná show Jána Ďurovčíka The Duchons. Poctu Karolovi Duchoňovi odohrajú na amfiteátri na Šírave. Počas letných mesiacov sú vo hvezdárni pozorovania nočnej oblohy len po predchádzajúcom objednaní. Minimálny počet účastníkov je 5. Zemplínske múzeum predstavuje poslišovskú keramiku a jej tvorcov, majstrov Parikrupovcov. Výstava keramiky z dielne Jána Parikrupu sa koná pri príležitosti jeho 80. narodenín. Vo výstavnom krídle Zemplínskeho múzea ju môžete navštíviť do 28. augusta. Piatok 8. júla vychádza 14. tohtoročné číslo dvojtýždenníka Michalovčan. Na zberateľský trh bude uvedená ďalšia 0-eurová bankovka, tentoraz s Pavlom Regendom. Michalovský mestský úrad má nového viceprimátora aj prednostu. Prevažne školstvu a kultúre sú venované 4. a 5. strana novín. Sú tu aj pozvánky na 2 týždne v kultúre. Primátor vypisuje výberové konanie na miesto referenta investičnej výstavby aj na miesta učiteliek v 2 materských školách. Noviny Michalovčan čítajte aj prostredníctvom mestského webu michalovce.sk.